Dobrý deň. Ďakujem pánovi Birklerovi zo strany 7 statočných, predsedovi strany 7 statočných. A chcel by som vás informovať o tom, že dnešným dňom, teda touto chvíľou, začíname podpisovú petičnú akciu práve za to, čo spomenul pán predseda Birkler, kde protestujeme proti populistickému návrhu premiéra Roberta Fica, aby v tejto budove Ústavného súdu v Košiciach sídlil ombudsman. To sú dve nekompatibilné, aj keď ústavné funkcie. Ústavný súd slúži na ochranu ústavy Slovenskej republiky a ombudsman zase chráni občanov vo vzťahu k inštitúciám, ktoré zabezpečuje štát. Ale tieto inštitúcie častokrát zlyhávajú. Potom nie je možné, aby ombudsman, ktorý potom podáva návrhy ústavnému súdu voči zlyhávaniu štátnych orgánov voči týmto občanom, aby tu sídli. To je nemožné a dehonestujúce. A ako predseda občianskeho združenia Spoločnosť práv občanov vám chcem uviesť pár faktov, ktoré sú v Európe. V krajinách Európskej únie majú teda krajiny Európskej únie v ústavách zakotvených funkcie ombudsmanu. Ombudsman je takým prostredníkom medzi občanom a štátnou správou alebo samosprávou. Týka sa to nielen rôznych stavebných konaní, ale týka sa to toho, ako žijú občania medzi sebou. A keď žiadajú štátne orgány, aby ich chránili voči iným spoluobčanom, tak tieto štátne orgány ich nechránia. A keď nechránia ich pretože títo neprispôsobiví občania strácajú rešpekt voči zákonom tejto republiky, strácajú rešpekt voči štátnym orgánom tejto republiky. Dovolujú si stále viac a viac. A chceme uviesť, prečo je možné, že ombudsman nemusí sídliť v Bratislave. Preto som prišiel z Bratislavského kraja, aby som túto myšlienku podporil, pretože napríklad v Českej republike verejný ochranca práv, ombudsman, nesídli v Prahe, ale sídli v Brne. My máme tých regiónov viac, kde sú problémy najvypukujejšie. A ďalším príkladom, že Slovensko môže mať aj regionálnych ombudsmanov, je Rakúsko, kde sú dvaja regionálni ombudsmani, ďaleko od Viedne. Viedenie na východe, ale oni majú práve v západných krajinách Vorarlberg a Tyrol regionálnych ombudsmanov. A okrem toho, Taliansko je príkladom toho, že neexistuje jeden ombudsman, ale každý región... Či z Ameriky, to tu nepatrí. Ale každý ombudsman má v regióne... Existuje jeden regionálny ombudsman, ktorý sú koordinovaní. Slovensko za to moje. No a nakoniec, treba si povedať, že v Nemecku okrem jedného celoštátneho to je francúzsky klub, len tak mimochodom. Žiadny slovenský. Môj? Áno. Tak francúzsky. Ale toto tu nepasuje. A budúci sa svete aj Švajčiarsko má 5 regionálnych ombudsmanov. Tento štát si zaslúži, aby právo platilo pre každého. Pre chudobného, bohatého, pre slušného, ale aj toho, ktorý tieto zákony nechce dodržiavať. A zákony platia pre každého. Ďakujem vám za pozornosť.